ľudia sú teda prívržencami extrém. A to nebolo kresťanské. Tým Židom vzali najprv majetok, potom slobodu a nakoniec život. Tak preto sú na ajištiny poslania. Církev bola najväčším nepriateľom komunistov. Bola noc, hodili vrece na hlavu. Mi dávali stáť 50 hodín, tak som už prakticky omdlieval. Tí referenti ich vždycky preventívne stĺpli. Krútil mi nosom, tiekla krv. Bol som rád, že som dýchal. Advokát povedal Silvestrovi Krčmérimu, aby povedal, že sa tej vlasti zrady dopustil, že dostane nižší trest. Na tomu Silvo odpovedal, ale ja nechcem nižší trest, ja chcem pravdu. Je to príbeh dvoch priateľov, Silvestra Krčmériho a Vladimíra Jukla. Ich snom bolo, aby aj počas totality ľudia žili čo najviac slobodne a aby nežili len sami pre seba. Dúfali, že zmena je možná, no ak sa má stať skutočnosťou, musia začať od seba.